Prešli sme viac ako 5500 km. Navštívili sme 4 americké štáty. Videli sme krásne národné parky a veľkomestá. Welcome to San Francisco. Sme tretí deň v USA a dnes máme v pláne prehliadku pôvodného mesta San Francisco. Mesto strmých uličiek, farebných domčekov a najslavnejšieho mosta Golden Gate Bridge. Naša prvá zastávka je pri historickej radnici San Francisco City Hall. Radnica je sídlom vlády mesta San Francisco. Medzi zaujímavosti patrí aj to, že sa tu v roku 1954 vydávala Marilyn Monroe. Pokračujeme ďalej a naša ďalšia zastávka je štvrť Castro. Nachádzame sa v časti Castro, ktorú založila LGBT komunita. Je to jedna z najčastejších častí San Francisca. Štvrť Castro je synonymom gay kultúry. Stala sa jednou z prvých LGBT štvrtí v celých Spojených štátoch. Ako symbol LGBT komunity sú tu vo veľkom množstve umiestnené duhované vlajky. Zaujímavosťou je, že tu nájdeme dúhovou farbou namaľované aj prechody pre chodcov. V každom prípade štvrť Castro stojí za návštevu a my sa už presúvame ďalej. Painted Ladies je názov pre farebné viktoriánske a edvardiánske domčeky, ktoré sa nachádzajú priamo oproti parku Alamo Square. Medzi najznámejšie patrí 6 farebných domčekov tisnúcich sa v rade k sebe, ktoré niekedy vlastnilo 6 sestier. Z parku je krásny výhľad na centrum mesta. Park Alamo Square ponúka oddychovú zónu, okolo ktorej sú samé nádherné historické domy. San Francisco je 4. najľudnatejšie mesto v Kalifornii a 14. najľudnatejšie mesto v USA. Je jedným z najnavštevovanejších miest sveta, a to aj vďaka svojmu liberálnemu duchu a všeobecnej tolerancii, ktorá tu tradične vládne a prilákala do San Francisca menšiny a etnika z celého sveta. Farebná prechádzka nám zabrala približne 30 minút a potom už vyrážame priamo k najslavnejšej ikone San Francisca k mostu Golden Gate Bridge.
Prechádzame cez kaskádové ulice, ktoré sú typické pre San Francisco. Golden Gate Bridge je vysutý most, ktorý preklenuje kalifornskú úžinu Golden Gate a spája mesto San Francisco s mestom Sausalito. Tesne pred mostom zídeme z diaľnice k návštevníckemu centru. Odtiaľ sa nám ukáže most Golden Gate Bridge v plnej kráse. Ukážka nosného oceľového kábla s priemerom 92 cm. Celková dĺžka mosta je 2,7 km. Celková výška je 227 metrov. Vozovka je vo výške 67 metrov nad morom. Za nami sa práve nachádza Golden Gate Bridge. My sa ideme práve cez neho prejsť na druhú stranu. Bude to trvať zhruba hodinku. Most bol otvorený v roku 1937. Do roku 1964 to bol najdlhší vysutý most na svete. Viaže sa s ním aj smutná štatistika. Most Golden Gate Bridge je najčastejšou možnosťou páchania samovrážd. Preto sa v roku 2018 začala stavať záchranná sieť, ktorá je umiestnená 6 metrov pod chodníkom. Z mosta sú krásne výhľady na celé mesto a tiež na ostrov Alcatraz. Je ľahko rozpoznateľný a viditeľný vďaka výraznej oranžovej farbe. Oficiálny názov farby mosta je International Orange. Most je extrémne robustný, po kope ho drží 130 000 km oceľových káblov a 1,2 milióna nitov. Vždy som chcel navštíviť mesto San Francisco a chcel som sa prejsť po moste Golden Gate Bridge, preto som si túto prechádzku maximálne užíval. Podľa rebríčka amerických stavebných inžinierov ide o jeden zo 7 divov moderného sveta. Každý deň prejde mostom približne 120 000 vozidiel, 10 000 chodcov a 6 000 cyklistov. Približne po hodine chôdze sme sa dostali na druhú stranu, odkiaľ je ďalší krásny výhľad. Nasadáme do auta a presúvame sa na vyvýšené miesto, odkiaľ uvidíme Golden Gate Bridge z výšky. Tento výhľad prekonal naše očakávania. Pohľad na most zhora bol skvelý zážitok. Urobíme skvelé fotky a vraciame sa späť po moste Golden Gate Bridge do San Francisca. Naša ďalšia zastávka bude najkľukatejšia ulička na svete, Lombard Street. V San Francisku môžete zahliadnuť aj biele autonómne taxíky bez šoféra.
Prvýkrát vidíme aj klasickú pozemnú lanovku, na ktorej sa neskôr určite prevezieme. Lombard Street je známa predovšetkým svojou strmou a kľukatou ulicou. Ročne priťahuje vyše 2 milióny návštevníkov. Môžete ju prejsť autom alebo peši po schodoch, ktoré sú vedľa cesty po oboch stranách. Voľný priestor je vysadený kvetmi, čo dodáva ulici jedinečnú atmosféru. Ďalšou zastávkou je molo Pier 39, ktoré je populárnou turistickou atrakciou a nákupným centrom. Nájdeme tu veľké množstvo reštaurácií a obchodov a tiež malé zabavné centrum. Je čas obeda a dnes navštívime obľúbenú reštauráciu s morskými plodmi Bubba Gump Shrimp, ktoré názov aj dizajn je inšpirovaný filmom Forrest Gump. Reštaurácia patrí medzi drahšie a za celý obed sme zaplatili okolo $140. Ochutnáme americké pivo, obaľované krevety na rôzny spôsob, populárnu cestovinu so syrom mac and cheese a lososa s prírodnými krevetami. Po dobrom obede prechádzame na koniec mola. Je odtiaľ skvelý výhľad na bývalú väznicu Alcatraz. Do prístavu sa vracia jedna z výletných lodí, ktoré sme mali možnosť vidieť z mosta Golden Gate Bridge. To sme ešte netušili, že sa touto loďou budeme plaviť aj my. Veľkým lákadlom móla sú uškatce. V súčasnosti ich tu žije až okolo 1700 a stali sa jednou z najkrajších atrakcií Pier 39. Máme 2 hodiny voľný rozchod, tak sme sa rozhodli ísť na plavbu loďou. Plavba bude trvať približne 1 hodinu a cena lístka na jednu osobu je $40.
Z lode máme mesto San Francisco ako na dlani. Plaviť sa budeme popod most Golden Gate Bridge a potom späť okolo Alcatrazu. Vidieť most Golden Gate Bridge z lode bolo veľmi zaujímavé. Alcatraz je skalnatý ostrov ležiaci uprostred San Francisckého zálivu približne 2 km od pobrežia. Od roku 1934 tam fungovala väznica s maximálnym strážením. Vo väznici si odsedelo tresty množstvo mimoriadne nebezpečných trestancov, medzi nimi aj slávny mafiánsky boss Al Capone. Za 20 rokov sa o útek pokúsilo 36 mužov. Legenda hovorí, že sa to 3 väzňom podarilo. Ich tela nikdy nenašli. Z väznice je dnes historická pamiatka a turistická atrakcia. Ostrov sa dá navštíviť práve z móla Pier 39. Plavba loďou bola super, bol to skvelý zážitok. Posledný krát sa pozrieme na kalifornské Uškace a prichádzame k mólu Pier 39. Po návrate z plavby pokračujeme v prehliadke San Francisca a vydávame sa pešo po ulici popri pobreží. Ulica je veľmi rušná a počas dňa sú tu aj rôzne hudobné vystúpenia. Videli sme krásne klasické otuningované americké autá.
San Francisco je známe svojimi klasickými pozemnými lanovkami, ktoré dodnes brázdia strmé ulice mesta. Cable car začala premávať v roku 1878 a patrí medzi posledné manuálne ovládané lanovky na svete. Denne odvezú až 20 000 ľudí, takže si určite postojíme v rade. Počas čakania sme sledovali, ako sa lanovky na konečnej manuálne otáčajú. Z 23 liniek dnes už existujú len 3. Počas jazdy môžete sedieť dnu, ale odporúčam postaviť sa na schodíky a užiť si pravú jazdu. Lanovky v San Francisku sú najnebezpečnejším dopravným prostriedkom v meste. Mesto každoročne vypláca veľké odškodné za zranenia spôsobené počas jazdy. Najčastejšie sú to odreniny a zlomeniny. Každopádne, byť v San Francisku a nepreviesť sa na lanovke by bol hriech, takže jazdu odporúčam. Aj takto sa dá prejaviť čistá radosť z jazdy. Pomaly sa zvečeriava a my sa už poberáme smerom na hotel. Po večerných a nočných hodinách do ulic vychádzajú rôzne individuá a ulice začínajú byť nebezpečné. V San Francisku sme boli ubytovaní v hoteli Bay. Hotel bol pekný, moderný a bol situovaný priamo v centre mesta. Bol to veľmi zaujímavý deň a mesto San Francisco sme si užili naplno. Už teraz sa môžete tešiť na ďalšie video. Ahojte.